Ja milujem hlášku typu veď mladým treba. Áno, ja súhlasím s tým, že ani mladý človek alebo mladá rodina, ktorá začína, to nemá jednoduché. Ale kto povedal, že je normálne zneužívať rodičov? Akože rodičom už netreba žiť na úkor rodičov, aby ich rodičia hocikam vyvážali. Toto si zoberiem, hento mi zoberiem, tu mi prispej. Je podľa vás to normálne? Áno, a ja som začínala ako mladá rodina. A my sme museli všetko zabezpečiť. Tak sme to zabezpečili postupne, to je normálna vec. Alebo ak nechceš proste sa ocitnúť možno v situácii, kedy máš možno menej, alebo nemôžeš mať úplne všetko, prečo si plánuješ tú mladú rodinu? Prečo si najprv nezabezpečíš úplne všetko? Prečo nemáš najprv byt, najprv dom, auto, nemáš nejakú hotovosť doma pod vankúšom, jak sa hovorí? Kto ti kázal? Kto ti držal zbraň pri hlave, že proste choď, urob si rodinu, buď mladá rodina a teraz direj rodičov a oni ti aj musia pomôcť, lebo sú tvoji rodičia. Nemusia. Nemusia. V momente, ako máš 18 rokov, už ti nemusia pomáhať rodičia. Budeš, ak študuješ. OK, ale je to ich dobrovoľná voľba ti pomáhať, chápeš? A ešte buď na strane na rodičov, že ti nechcú pomôcť.